Idziemy do szkoły, zamienimy swoje klaczki. Taki samki, a jak mili, państwa dobre, babka Maxi. A babciczko z powodzami, w szkole na tłuszcz i sieciaczka. Starí rodičia, susedia, krstné mami, koho tu ešte máme? Všetkých vás vítame na rozlúčke našich detí z materskou školou. Milé deti, o niekoľko dní už zazvoní zvoniec a vy prejdete z našej materskej školy do školy základnej. My vám želáme, aby sa vám v škole darilo, aby ste dostali dobrú pani učiteľku a keď sa vám tam bude páčiť, a napíšete prvé písmenka, naučíte sa niečo nové, aby ste sa zastavili aj u nás a pochválili sa s tým, čo ste sa v škole naučili. A ja vás všetkých srdečne vítam na dnešnej milej slávnosti, ktorá sa uskutočňuje pri príležitosti ukončenia školskej dochádzky vašich ratolestí v materskej škole. Končí sa jedna krásna etapa v ich doterajšom živote, ktorú onedlho vystrieda tá ďalšia, o niečo dlhšia a náročnejšia. Ich bezstarostné obdobie, plné hier, zábav, radosti a pohody sa pomaly končí a o 2 mesiace sa pre nich začne niečo nové, zatiaľ nepoznané. Milí naši predškoláci, po prázdninách kročíte po prvý krát do veľkej školy, stanú sa z vás žiaci, ktorí si budú musieť plniť svoje školské povinnosti, naučíte sa čítať, písať, počítať, a sa postavím takto na bok, aby ste... Rozprávky, ktoré ste doteraz poznali vás z rozprávania a čítania svojich rodičov a starých rodičov, si budete môcť po nejakom čase prečítať už sami. Čaká vás nová pani učiteľka, ktorá sa už určite teší. Spoznáte nových kamarátov, s ktorými prežijete mnoho pekných chvíľ. Dúfam, že sa vám bude v novej škole páčiť a budete do nej chodiť radi. Pri príležitosti, ako je tá dnešná, mi dovolte, aby som sa poďakoval aj vašim pani učiteľkám, ktoré sa o vás od prvého dňa v materskej škole starali a ktoré vás na tento krok pripravovali. Poďakovať sa patrí aj pani kuchárkam, ktoré sa starali o to, aby ste neboli v materskej škole hladní. No a v neposlednom rade aj vašim rodičom a starým rodičom, ktorí sa starali o to, aby ste sa cítili vždy dobre. Na vašom novom pôsobisku vám mene svojom, ale aj mene Zboru pre občianske záležitosti a poslancov obecného zastupiteľstva prajem len to najlepšie. Aby sa vám v novej škole páčilo a hlavne darilo. Želám vám, aby ste mali v žiackých knižkách samé jednotky a robili radosť nielen svojim rodičom, učiteľkám, ale aj všetkým okolo seba. Prajem vám, aby váš detský čarovný úsmev vydržal na vašich tváričkách po dlhé roky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.
kto to vie, to Jankovi pomôže. Budík zvoní každé ránko, vstávaj hore, milý Danko. Cingy, lingy, cingy, bom, slniečko už vyšlo von. Naša Nika hryzla hluk, zlomila si na ňom zub. Janíček je rečný, nepláč, veď to bol mliečný. Haló, haló, kto je prosím? Telefón pri sebe nosím. Mama, ozko, sestra, brat, môžete mi prosím zavolať? Yes.
Yeah.
zapísali do našej pamätnej knihy. Deti, ktoré vedia, budeme radi, keď sa zapíšu, ktoré nevedia, im môžu rodičia pomôcť, alebo sa zapíšu rodičia. Thank you.
Thank you.
všetkých rodičov. Poďakovala za to, že ste sa o našu detičku starali, že ste ich naučili veľa vecí a že ste ich pripravili krásne do školy. Za to vám ďakujem.